Takže zahajujem prvé video, ako tradične to ja zvyknem. Tuto, aha, s Robom cestujem a s Paulitou. A čaká nás nejak trošku asi čakanie, sme to trošku nevyriešili, čo sa týka organizácie a podobne. Takže budeme... No mal som všetkým rozložiť stany a nerozložím, som idiot. Áno, takže takto to nie. Dobrý deň, pozdravte sa. Ale už Miky, už stany na pleci a môžeš pešo obsediť miesto. Áno, už idem. Andrej, servis. Andrej, my si tvojho budeme pamätať. Dobre, takže už sme sa v podstate zložili. Takto bývame, Lenka s Adamom pripíjajú. Lucia, Maťo, Linda, Andrej. Máme tu vzácnu návštevu z Kanady, Mirku. Paulita, Havana a Robert. A ja, ktorý sa pomaly ukludňujem z toho, že som stratil nádejné púzdro. Výborne! Takže takto. Zase klasický, pohoda, všetko je... Tak. Dobre, teraz všetci pre mňa. Tak to má byť všetko, takto to má byť. Čo? 3-4, jak sa máte teraz na pohode? Jak sa vám tu páči vlastne? Najlepšie. Svetlo a efektívne. Na autodrom sa najviac teším, ale inak pohode. Dobré. Hlavný vstej. Smerujeme, šéfe. Ja vás tu prevediem. Uvidíš. Tu sú fotky z minulých rokov, takto na týchto slopoch. Nájdeme ťa tam niekde? Možno ma tam aj nájdete. Najväčšieho čába. Môžeš nám poradiť, ktorý stage je hlavný stage? Ten vzadu. Adam, ideš. Dobre. Ahoj, dobré ránko. Sme v druhom dni, vlastne v prvom dni, ktorý je celý pred nami. Je to ako každá iná pohoda, troška stereotyp, ale tak som zvyknutý. Čiže do rána nuda, totálna. Možno si dáme šlofíka na večer. A tak, ale aj inak včera bolo výborné. Výborne, Moby bol dobrý. Adam išiel jak oné, total smažka. Dobre bol. Lucia, jak sa tebe páčilo? To všetko? Linda? Môžete aj Maťo? Čo mne je moc dobre a dneska preto si dám jeden úpal lekársky. Úpal lekársky. Zahojeme doobednejší program. A tam to povie v tej istej tónine. Doobednejší program. Ja! Zvláštny štýl. Čo na to vravíš? Tadam, teraz rozmach. Dáme si ešte jedno opravné, skúsime. Opravné. 3. Dobre, Adam, jak to drží? Adam, ty si dobre. Adam si to chytí. Ja som čakal. Dobre. Absolutne nič čas. Pusti chalanov, vydýchaj sa a pôjdeme my. Tak si niekto?
No čo vravíš? Prehral som. Prehratý súboj. Ale s Adamom to nevadí. Dvojnásobne. Ako? Dvojnásobne prehratý. To vôbec nevadí. Adamovi doprajem. A bum. Jo, jak ma to bolí. Adam to celkom silno dáva. Adam! Adam úplne systematicky do hlavy. Furt. A on naprav. S tou tyčou. Adam! Kokos. Pokiaľ si hore, si vyššie, by si mal vyhrať. Dobre. 3, 2, 1. Náročné je to strašne. Na čo Lenka ideme? Poďme. Poriadne, šupy! Šupy! Do hlavy! Do hlavy! Ten výskok. Ja neviem, ako mám to. Ani ja? To taká zmetená. Po maternici. Do Ladvín! Rozmachni sa, Lenka, normálne. Vítam vás opäť. Už máme pokročilý čas, 12:44. My som oficiálne ukončil doobednejší program, atrakcia. Presunieme sa a ideme šopovať. Jasné. Všetko! Áno. Televíziu Markíza a Adam Bača. Takže vítam nových prišelcov, chlapi, ako? Videjko. A úplne si vždycky vychutnávam tieto momenty. Tak teda ahojte, vítajte v Smrade. Ja keď iba o ňom hovorím, keď som na ní snímal. A nebola tam tá striežka, to už... Rik. Zas raz, Vieš čo, ja som mal nejakú večer, limitovanú ukončujeme edíciu za 39 obednejší eur. program a No to čo som vyhral. Ale to majú tu na. Čo to znamená čo? Že sa bude piť? Zase sa bude piť? Jo, fú, že to je naozaj to, čo... Á, pozri ho. Zahaj to, ale poriadne. Ešte viacej si daj. Viacej si daj. Dobre, skrivený ksicht, daj mu. Aj. To sú spôsoby zábavy. No a čo? Zahájený program. Čo, si takých inteligentov tu nechceme. Nemáme hrebe nejaký začesať, babi. Normálne, začni. Poď, skúsime. Ja ti budem hneď pomáhať zárovno. Čo čekáš? Fuj, to je smúra. Ešte sa umie. Všetko dole. Všetko dole. Ale dúfam, že iba jednu dáme. Jak to chcete? Počkej. Strihaj, strihaj. Jasné. Aha. Štekli alebo... Ale inak. Ej, Ten mechanický. Ale ja to Nožičky sú úplne potom bezvýznamné. nastriekame dezodorantom a my ho to Tak už sa štípalo. nepovedal.
Dobre. Počkaj, Neboli ma čo, dobre? Tá žiletka je fakt dobrá, takto na sucho to oholí s takýmto štýlom. A zajtra tam budem mať úplne, že Takými sa peklo. holím každý deň. No, je to lepšie? Pozrite sa. Takto si to nehaj, druhú mu nehaj. Dobre, Nie. nech Iba Soňa vidí. jednu nech má. Iba jedna Nech stačí. vidí. Jedna stačí. Týmto sa zajtra oholím. Ja by som aj tutoška zasiahol ešte. Á, to nemusím. Adam, ty sa neozývaj, lebo teba na polku tak a na polku tak. Aby je to čo lepšie. Adam bude viac Dobre, hlasujme. Čo lepšie? Čo je lepšie? Pani, môžete nám prosím poradiť? Máme otázočku. Nie. Máme otázočku. Ktorá je lepšia? Oholili jednu pazuchu a teraz rozmýšľame, či je druhú. Ktorá sa vám viac páči? Tam. Hovoríte obidve. Zapíši to, hneď to zapíšte. Takže jedna osoba hovorí... Počkaj, nehol to automaticky, aspoň prieskum 10 ľudí. Na základe jednej ženy budeš holiť druhú pazuchu. Strihaj to. Robo, ty si mi pomáhal, mne to nejako nejde. Sa ti otupilo, počkaj, musíš trošku... Nepichaj ho tam. Ostrihaj, vystrihaj to. Čistý umač. To by sa lepšie pálilo. Normálne, na toto by to chcelo. Výborná je to odkaže. Všetko to záhoď Adamovi dostanú. Spieva. Tak som povedal. Vystrihaj to. Počkaj A ešte. to ti povedala 50-ročná pani. To je... Tu není. Klobúk dole. A tá si pamätá iné doby, hej? No A keď dobre, toto už je to povie na tebe. 50 ročná, tak potom to bude pravda. Aj to na sucho, chalán. Zreknem od toho. Ja by som to povedal. To bude katastrofa. Nebude to boleť. Není to hrozné, Maťo? Je to výborné, je to príjemné. Po tých rokoch to si ešte nezažil. Poď, pokračujeme. Je to dobré. To už sa končí celé. Hotové! Ukáž sa. Kompletne. To je ono. Nový muž. Hlavne Slonička, že vidí. Poď ísť na ženy. Ženy. Viktor! Pozdrav sa na tohto ročné video. Ahoj! Hej! Stojte! Hej, všetci sem! Hej, všetci sem! Poďte, všetci sem! Sem, hej! Nastúpiť sa! Prvá vec, ktorú chcem všetkým povedať, že majú povedať, pre môjho kamaráta Martina Čapa, ktorý má narodeniny 7. Včera mal, tak všetci teraz pozdravíme a povieme všetko najlepšie, Maťo. Takže 3, 4, áno, všetko najlepšie, Maťo, pre teba. Maťo, to je všetko pre teba, pre tvoje narodeniny. Takže poobednejší program skončil, bohužiaľ bol ho málo, ale zajtra bude znova. Málo ho bolo. A teraz by som rád zahájil konečne večerný program. Večerný program sa skladá v podstate iba z jednej časti. Z pitia, jak taký debil. A z pizza, jak divá svinia. Tak. Takže tam v pozadí krásny koutoč. Môžeme troška tam pozrieť chvíľu? Tam nikto z nás tam nikto nepôjde, lebo sa pozvraciaš z fleku. Takže my budeme decentní a zahojem teda večerný program a vlastne ohlasujem voľnú zábavu. Dobre, teším sa na ňu, veľmi sa na ňu teším. Každý si nechce robiť, čo chce. Tak, ideme na to. Poďme na to! Tak čo, Michal? To rokov som jak iný.